Vypísali ste výzvu z plánu obnovy na 58 miliónov eur, a v ktorej prideľovali ste dotácie firmám. A teraz ja vám poviem, akým firmám ste tie dotácie pridelili. Je to dohľadateľné, všetko sú fakty, zmluvy. Veľmi stručne, prosím, pani Remišová. Napríklad, dali ste 1,2 milióna eur firme z paneláku s fiktívnymi tržbami, neexistujúcim telefónnym číslom a históriou, ktorá pripomína schránkovú firmu. 1,3 milióna eur išlo firme, ktorá uvádza 0 zamestnancov, nulové tržby. V prenajatých kanceláriách sa nikoho nepodarilo nájsť a firma chce dotáciu na zlepšenie svojich vlastných marketingových procesov. Pridelili ste dotáciu ďalšie viac ako 1,3 milióna eur firme, ktorá sa len donedávna zaoberala predajom svietidiel na e-shope. Výskum a vývoj si zapísala mesiac predtým, ako bola uzavretá výzva, a jej ste dali 1,3 milióna eur s tým, že projekt má zrealizovať presne za 40 pracovných dní. To myslíte vážne, že v čase konsolidácie, keď firmy, prepáčte mi to, že padajú na hubu, vy na nich uvalíte transakčnú daň, potom tu máte 58 miliónový balík, ktorý rozdáte spôsobom, že za to by sa nemal hanbiť ani Plavčan. Toto jedno je už na odstúpenie ministra Migala aj s vami, so všetkými, ktorí vo vedení ministerstva ste. Čo? A tu sú ešte ďalšie, mám príklady, ale nemám čas. Máme tu firmu, dotáciu ste dali 1,2 milióna eur firme, ktorá ktorá roznáša krabičkové diety a uspela s nejakým personalizovaným jedálničkom. A to je výzva, prosím pekne, kde máte financovať vysoko inovatívne projekty v oblasti digitálnej transformácie. 1,3 milióna eur. Vy chcete, aby tieto projekty oni zrealizovali v jednom prípade za 40 pracovných dní. Však za to sa nedá napísať projekt. Nie zrealizovať a vypraskať 1,3 milióna eur. Ďalší príklad. 1,3 milióna eur pre spoločnosť, ktorá chce zlepšovať svoj inzertný portál, ktorý bol populárny v 90. rokoch. To vážne? To vážne, pán štátny tajomník? Vám sa to nezdá celé? Že tak, aká by bola motivácia iná, ako nie podporiť vývoj a výskum? Tak určite vývoj a výskum, kde vypíšete výzvu na vysoko inovatívne digitálne riešenia, umelá inteligencia a neviem čo všetko, tak to rozdávate firmám, ktorá sa venuje svietidlám. Toto naozaj, že v oblasti digitálnej transformácie firma, ktorá vlastnila Vidíte za tým nejaké dokonca nezákonné dohody alebo nezákonné postupy, alebo ja neviem, to, čo ste nazvali predtým megatunelom? No, ja si myslím, že každý človek so zdravým rozumom si povie, že toto nie je podporovanie výskumu a inovatívnych riešení. To je jednoducho megatunel, ktorý Migal ide urobiť a urobil. Niektoré zmluvy ešte nie sú podpísané, takže to vás vyzývam, aby ste v tom ani nepokračovali. Tie, ktoré sú, to pôjde podnet na Európsku prokuratúru. A ja verím, že za toto bude vyvodená zodpovednosť.